Centrum voľného času v Holíči zorganizovalo vo štvrtok 5. apríla ďalšie zo zaujímavých podujatí. Pracovníci centra usporiadali v priestoroch školskej jedálne tradičnú a dlhoročnú súťaž, tentokrát pre dievčatá 2. a 3. ročníkov základných škôl, nazvanú Správne dievča. Predvie svoju zručnosť, fantáziu i talent v troch súťažných disciplínach prišlo 6 dievčat zo základnej školy Kopčany, 3 z Petrovej Vsi a 11 z Holíckej 3. Zéšky. Súťaž Správne dievča pripravuje Centrum voľného času každoročne. Súťaž je pripravená pre dievčatka 2. a 3. ročníka. O súťaž je veľký záujem. V tomto roku prišli do centra súťaže dievčatka z 1. základnej školy v Holíči, 3. základnej školy v Holíči, zo základnej školy v Kopčanoch a zo základnej školy v Petrovej Vsi. Dievčatka súťažia v troch disciplínách. Prvá disciplína bolo šitie šatôček pre bábiku, druhá disciplína aranžovanie kvetov do vázičky a treťou disciplínou je zdobenie tortičky. Dá sa predpokladať, že zrejme tá tretia bude pre súťažiacich najzaujímavejšia. Určite, pretože v nej dievčatka ukážu svoju fantáziu, ako dokážu tortičky pekne nazdobiť. No a samozrejme, čo si dievčatka urobia, nazdobia, tak to si potom môžu aj spapať. Toho roku sa zúčastnilo súťaže 20 dievčat a najlepšie 3 budú odmenené vecnými cenami. Dievčatá ukázali, že šitie, aranžovanie kvetín či príprava a zdobenie tortičiek sú im veľmi blízke a mnohé nezapreli svoj talent možno budúcich krajčírok, aranžérok či cukrárok. Vyhodnotiť spomedzi množstva zaujímavých výtvorov tie najkrajšie bolo tvrdým orieškom aj pre samotnú porotu. Ako by ste zhodnotili dnešnú súťaž? Ako vám osobne sa súťaž páči? No, ja som prijala úlohu predsedničky poroty. Som strašne rada, že ma pani Martinkovičová oslovila. A môžem povedať, že deti sa strašne usilujú a to hodnotenie je opravdu veľmi ťažké. Hádam, najdôležitejšia a najťažšia úloha pre porotu bola aranžovanie kvetiniek, pretože sme sa stretli s takými krásnymi dekoráciami, ktoré možno ani v kvetinárstve dneska človek nedostane kúpiť. Na druháčky je to teda úctihodný výkon, veľmi pekne to naaranžovali. Čaká nás ešte hodnotenie dortičiek, uvidíme, ako sa s tým dievčatka popasujú, niektoré už si olizujú odšľahačky prsty. Bude to strašne ako zaujímavé a jednoducho je to veľmi zlatá súťaž a treba vždy takúto iniciatívu uvítať. Krásne boli nielen modely šatov, ale aj aranžmány kvetín či šľahačkov a cukríkmi nazdobené tortičky. Tie najlepšie odmenila porota vecnými cenami a diplomami. Všetky 3 prvé miesta získali dievčatá z Holíckej 3. základnej školy a zhodou okolností všetky z jednej triedy 3. A. Víťazkou súťaže sa stala Janka Dúfková. Z 2. miesta sa potešila Radka Královičová a z 3. miesto mohla byť spokojná aj Zuzka Fleischmanová. Najväčšou odmenou aj ostatným súťažiacim dievčatám však bola okrem malých darčekov možnosť ochutnať na záver svoje sladké výtvory.